Takže toto video je o príprave džúsu ovocného. To je všetko, čo nám treba. Aj 2 mrkvičky. Keď chceš, aby bol džús sladší, tak dáš hrozno. Aj ten melónik máme. Kostičky idú do koša a to narežem, potom uvidíš, že ak to vyzerá narezané. Čiže 2 pomarančiky, 1 hruška, jablčko, banánik, paru a jahodiek. A to všetko v podstate nahážeme sem. Dolejem trošku vody, prefiltrovanej od Brity. Okay. A bude to fajňučké, veľmi sladučké a je to zdravé. To je tých 5 kúskov ovocia so zeleninou, ktoré potrebujeme denne zjesť. Keď máme ovocie nasekané, alebo takto pripravené, tak môžeme to dávať do mixera. Toto je odpad. Ja zvyčajne odpad hádžem do igelitky a ide to von. Už len z toho dôvodu, že keď to necháš v koši dlhšiu dobu, tak potom to bude smrdieť v koši. A toto je z mrkvičky, čo sme ostruhali mrkvičku. Tak toto pár kúskov dáme našemu hamsterovi, ktorý teraz spinka, lebo on má teraz noc. Tu na spinka hamy. A toto je jeho kráľovstvo. Tak ja mu tu zvyčajne dám hore. A on si to nájde. Si sem príde a bude to papať. Okay. No, už som ho zobudil. No spinkaj hamy. To len som ti tam dal papu. Okay. Takže, to je Robert z Drha. Toto je môj nový favorit. Takže, ideme na to. Všetko pohádžeme dnu. Čiže ovoci máme vo vnútri. Ja zvyknem ešte dodať trošku vody. My používame prefiltrovanú, jak som spomínal. Len trošku na spodok. Zavrieme to. OK. A môžeme to mixovať. OK. Keď je to všetko zmixované, nalejeme to do pohárov a je to veľmi zdravé. Obsahuje to veľa antioxidantov, čiže vitamínov, ktoré potrebujeme denne. A takisto obsahuje veľa fiber, to je v angličtine, ale po slovensky je to vláknina, ktorú takisto veľmi potrebujeme z ovocia a zeleniny. A mám kamoša, ktorý pracuje v Londýne a on si proste to mixuje, on si žiadne jedlo nenosí do práce a pracuje od rána do večera. A proste vezme si to, naleje si to do také fľaše, obchá si to do chladničky a keď má prestávku, tak si popíja a má plno energie a darí sa mu v práci veľmi dobre. Takže na zdravíčko.